Bráňa. Slavoj Trebišov doma. O chvíľu vyzve MŠK Žilina, ale ich tým B. Zápas sa začína. Liptovský Mikuláš bude útočiť v prvom polčase zľava doprava. Humenné sa v tejto chvíli začne brániť, ale potom bude útočiť v modro-žltých dresoch. Sprava doľava. ZFK Poprad. Teraz perfektná práca. Humenné sa v útoku udržalo, ešte možnosť, do ktorej sa tlačí Erik Streňo a nakoniec poslal loptu. Tá končí však v rukách Matej Vajs, musí byť teda v pozore. Po dlhšej dobe ďalšia vážnejšia situácia, ktorá môže ohroziť bránku hostujúceho týmu Tatran Liptovský Mikuláš. Chrantové strieľa, ale jeho strela bola zblokovaná. Perfektný zákrok Vajsa, ešte dorážka pre Humenné. No a stav v tejto chvíli upravený 1-0. Gól strelil Jaroslav Holub. Hráč, ktorý v tejto sezóne, ak správne počítam, nastrieľal zatiaľ len jeden jediný gól. Pridáva teraz druhý presný zásah v sezóne. Najprv perfektný zákrok bránkára, ale Liptovský Mikuláš nedokázal už zastaviť tú dorážku, ktorú Holub poslal smerom na bránu. Humenné vyhráva v 17. minúte 1-0. Center do 16-ky, opäť súboj hlavičiek. Perfektná robota od Štefana Harvilu. Harvila, jeho ponuka do 16-ky a perfektné zakončenie, gól, ktorý strelil hráč s číslom 18, Jan Zurík. A upravuje skóre na 2-0. Jeho 5. gól v tejto sezóne ho posunie na druhú priečku spomedzi strelcov Humenného, ale tu treba pochváliť naozaj perfektnú aktivitu Štefana Harvilu, jeho ponuku a ešte krajšie zakončenie. Takže humenské futbalové oko sa smeje a teší zásluhou hráča s číslom 18 Jan Zurík. Jendrišek, ale centruje len do rúk Adriana Knurovského. To je muž momentu. Humennému sa teraz otvoril priestor, ale lopta poskakovala pred Igorom Komiatým. Ďalšia príležitosť a gól. Jednoduché zakončenie a Hugo Ahl strieľa tretí gól v tomto stretnutí. Humenné vyhráva v tejto chvíli v 68. minúte nad Liptovským Mikulášom už 3-0. Komiatému to najprv poskakovalo, následne ponuka od kapitána pred bránu. A po asistencii Streňa teda Nils Raul Hugo Ahl. Bodov ako Považská Bystrica, ale skóre Považskej Bystrici hrá jednoznačne do kariet. Tam má už 22 strelených a iba 14 inkasovaných gólov. Chrantové jeho možnosť a dorážka 4-0. Erik Streňo je strelcom 4. gólu v 82. minúte. Vyhráva domáce Humenné nad Liptovským Mikulášom už 4-0. Spomenul som, že najväčšie víťazstvo Humenného v tejto sezóne je víťazstvo 5-0. V tejto chvíli sú už od tohto rekordu hráči Humenného vzdialení len jeden jediný gól, 4-0. Zásluhou kapitána Erika Streňa a Justnej Chrantové. Perfektná práca. Streňo.
Príležitosť aj pre Liptovský Mikuláš, upraví skóre na 1-4 a to sa aj darí. Úspešným strelcom je hráč s číslom 19, Ľuboslav Laura. 87. minúta, Liptovský Mikuláš skóruje hráč s číslom 9, Ľuboslav Laura. Humenné Liptovský Mikuláš 4-1. 4-1 je skóre, na ktoré teraz dokázal upraviť Ľuboslav Laura jednoduchým obhodením brankára Knurovského a teda Humenné neodíde z tohto zápasu s čistým kontom a trojgólovým rozdielom, a trojgólovým vedením. Teda uzavrie Humenné zápas 14. kola, ktoré sa teraz končí. Humenné vyhráva nad Liptovským Mikulášom 4-1 zásluhou Jaroslava Holpa, Jána Dzuríka, Nilsa Rála, Huga Ála a Erika Streňa v 87. minúte upravil na 4-1, respektíve z pohľadu Liptovského Mikuláša na 1-4 Ľuboslav Laura. No a Liptovský Mikuláš bude teda pokračovať v tejto sezóne na 12. priečke. Humenné si polepší na pozíciu číslo 5 a preskočí Žilinu.